Pani Remišová, koľko máte teda členov? Viem, že sa túto otázku pýtate veľmi často, ale máme... Ste ma teraz... Chcel som hovoriť o obrane, ale... Pani poslankyňa, aká je aktuálna efektívna daňová sadzba pri výbere DPH? Povedzte mi. Viete? Mne kladie odpovede pán moderátor. Viete, koľko je? Tu musí dôjsť proste k prevratu. Samozrejme, míľnik, ktorý sme dosiahli vraždou Jana Kuciaka a jeho snúbenice, by, predpokladám, mohol konečne spôsobiť aj, by som povedal, návrat k svedomiu. Takisto som bol pozvaný týmto človekom, Kočnerom, na rozhovor. Nespomínate si skutočne, o čom ste sa s pánom Kočnerom rozprávali, respektíve viete vylúčiť, že by tam bola tá téma toho pádu vlády a tej sumy? Téma pádu vlády tam mohla byť, o sume si nepamätám. Keď už sa predbiehajú v tom, kto je väčší kresťan, či vedia povedať desatoro? Nebudem ho hovoriť. Takže viete povedať desatoro celé, ale nepoviete? Myslím si, že dve by mi vypadli asi. Pán Hlina? Nie je to preteky znalostné, tiež myslím, že by som to zvládol, možno by mi tiež jedno, dve vypadli, ale myslím, že by som to zvládol, ale neviem, či... Odľahčenie by som mal naozaj na odľahčenie. Celkom bolo úsmevné, keď predseda KDH na otázku, že aké boli 3 dary, ktoré doniesli 3 mudrci, tak nevedel vymenovať ani jeden. Ale hovorím, že pri predsedovi KDH by to malo byť automatické. Myslím, že Nový čas robil takú silvestrovskú... Nevedeli ste dary? Nevedel. Nevedel som dary a... No a? Čo teraz? Pán Kiska, o ktorom všetci dobre vieme, čo je zač. Ja som včera použil výraz a zopakujem aj teraz, že keby mal pohrebníctvo a podnikal, tak by ukradol mŕtvom aj ponožky. Daňový podvodník, pozemkový podvodník, volebný podvodník, ktorý znevážil funkciu prezidenta Slovenskej republiky tak, ako nikto iný. V tejto súvislosti by som rád odpovedal na otázku, ktorú často dostávam. Na otázku ohľadom mojej politickej budúcnosti. Nebudem zakladať politickú stranu, nebudem kandidovať do parlamentu a pravda, že vôbec neuvažujem o funkcii premiéra. Teraz musíme vyhrať parlamentné voľby. Preto založím politickú stranu. Chcem spojiť slušných a ochotných ľudí a zmeniť našu krajinu k lepšiemu. Problémy s účtovníctvom firmy Andreja Kisku KTAG sa na verejnosť dostali v septembri minulého roka. Daniari vytkli prezidentovej spoločnosti, že si neoprávnene zaúčtovala aj výdavky na jeho kampaň v roku 2014. A jednoducho, ak je tu najmenší tieň podozrenia, a tu nehovoríme o malom tieni podozrenia, tu je obrovské podozrenie zo zneužívania spravodlivosti, tak jednoducho treba vyvodiť okamžite morálnu zodpovednosť. Hovoríme tu celý čas a zo slov pani Remišovej je teda zrejme, že idete bojovať proti korupcii. Dovolte ale otázku znova do vašich radov, ako sa vyvíja kauza okolo firmy KTAG. Ste stíhaní, vypovedali ste? Už. Viackrát som sa vyjadril k tejto téme. Všetky informácie o tejto Ficovej pomste nájdete na webovej stránke www.pravdaodaniek.sk. Súdiť sa s ním, to nemá zmysel. Môžete byť teda podrobnejšie, lebo doteraz prezident hovoril, že najprv to bude prezentovať polícii. No. Aký typ dôkazov sa jedná? Sú to dôkazy, objektívne dôkazy, ktoré potvrdzujú to, čo povedal pán prezident, že došlo k vyhrážkam vo vzťahu k tej situácii, ak by sa rozhodol nevymenovať poslanca Fica za predsedu ústavného súdu. Polícia zastavila trestné stíhanie údajného vydierania Andreja Kisku ex-premiérom Robertom Ficom. Od decembra minulého roku totiž cez sprostredkovateľov, ale aj priamo mne ako prezidentovi oznámil,
že chce byť predsedom Ústavného súdu. Dňa 2. januára som sa s predsedom strany Smer a predsedom vlády a spolu s mojím hovorcom sme sa spolu stretli vo vládnej vile Kamzík, kde predseda strany Smer ani jedným jednolinkým slovom nepovedal o tom, že by chcel kandidovať vôbec za sudcu Ústavného súdu. Podľa portálu Noviny.sk vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry rozhodol, že skutok nie je trestným činom a konanie zastavil. Jedna vec je, keď sa človek nedokáže zmieriť s prehrou a nevie dôstojne odísť z politiky. Pán premiér, začali ste takým pekným úvodom, ako sa dá využívať tento priestor na šírenie lží, polopravd a kdečoho a hneď ste naskočili na tú istú líniu. Stihli ste samozrejme tým svojim voličom, ktorí majú len prvú signálnu sústavu a bliká im svetielko, keď dožerú seno, povedať, že Sulík zariaďoval voľbu generálneho prokurátora. Teraz je otázka, že takže zájde, povedzte, že za peniaze 300 000 eur taká suma chodila po parlamente včera. Za hlas? Na návrh kandidátky, ktorú predložím kongresu, dám ľudí, za ktorých dám ruku do ohňa a na ktorých sa viem v plnom rozsahu spoľahnúť. Ja by som pánovi Beblavému odporúčal, keby radšej vysvetľoval, ako jeho rodina privatizovala Palmu. A ešte lepšie by bolo, keby pán Beblavý porozprával, odkiaľ zobral peniaze na svoj rodinný dom. Čiže v tomto prípade hovoriť o tomto človeku, ktorý asistoval pánovi Kaníkovi a bol pri všetkých zverstvách Dzurindovej vlády, že je nový politik, to chce veľkú odvahu. Týmto tak, ako chcete aj dať najavo, že s tou gorilou vy osobne nemáte nič spoločné? Ja myslím, že to, že ja nemám s gorilou spoločné, je zjavné každému, kto si tie fakty pozrie. Nielen, že som v tom byte nebol, ja dokonca nie som ani na tých 39 hodinách ani ja spomínaný. Dá sa, že ja som vtedy nebol dokonca ani politik, bol som vysoko postavený úradník, nečlen strany. Ja sa k tomu hlásim, že som pracoval pred Dzurindovou vládu ako odborník. Aj sme veľa dobrého s Ivetou Radičovou najmä urobili. Ale ja necítim naozaj žiadnu zodpovednosť za niečo, s čím som nemal preukázateľne nič spoločné. Mišo Trubán je pre mňa príklad politika, ktorý je nezaťažený minulosťou. Zhodli sme sa, že je pre Slovensko a pre našu koalíciu najlepšie, ak on bude volebným lídrom našej koalície do parlamentných volieb a ak bude našim kandidátom na predsedu vlády Slovenskej republiky. Ale my sme liberálna strana a ja osobne si myslím, že aj registrované partnerstvá majú byť súčasťou novej vízie Slovenska modernej európskej krajiny. Naozaj marihuanu som mal viackrát, nebolo to iba raz na intraku a zároveň aj pred 12 rokmi som vyskúšal LSD. A to je všetko. Ahojte. Ako prvé mám tu jedno oficiálne vyjadrenie. Ja som jeden z mála komikov, ktorý sa do silných rečí nedostal cez posteľ Jana Gorduliča. Ja som ho musel vyhoniť na záchode. Srandujem, musel som ho vyfajčiť. Pán Bláha hovorí, že sa chystáte prevziať moc na Slovensku. Chystáte? Nie. Predstavte si voliča, povedzme koalície, ktorý nepodlieha, povedzme, konšpiráciám, ale má zvláštny pocit, že jeden spolumajiteľ sa tu financuje tohto prezidentského kandidáta, ďalší túto politickú stranu, všetci sú v denníku N a je z toho nervózny. Čo by ste mu na to povedali? Nemusí mať žiadne obavy.